Môžem sa pustiť do toho. Enika? Enika? To je ale fakt. No jasné. Jamky. Kľudne ju aj pohľadkaj. Ja viem, že sa snažíš dostať len toto, ale nemusíš mi kusnúť s tým malíček. Ty si šikovná. Enika? Enika? Ne, ono to padlo. Ono to padlo. Ono si to strátilo. Ona si to nájde. Ja ti to vyťahnem novú, hej? Poď. Chrum. Enika? Enika? Ty úplne ignoruješ aj mňa za panosky. Ty už to je torpedo. Ja musíš si vybrať panosku. To chceš toto? Aj toto? Dobre. A ja by som si dal? Na chvíľočku jej nedávaj. Enika. Enika. Ukáž ksichtík. No. A zase, nie? Prdel mi tu nastavila. Hop. Enika. Ale bambulka. Ksichtík. Ukáž ksichtík.